Všetci vieme, že klamať by sa nemalo. Lenže v našej novej zábavnej show sa klamať bude. A to dokonca povinne. Nakoniec ale pravda zvíťazí a to je jasné aj z názvu. S pravdou von. Podrobnosti nám už prezradí moderátor Juraj Šokotabaček. Vítajte. Ďakujem pekne. No, aby sme si my, Aďa, zistili, ako to funguje v tej relácii, tak to môžeme dať hneď na prvej otázke. Mm-hmm. Takže vy nám poviete, prečo vás prezývajú Šoko a my skúsime zistiť, či máte pravdu. Tak nejak by to malo byť. Tak skúsme. Prečo Šoko? No, ja keď som bol malý, vlastne bol som brčkavý. To je jedna z vecí, ktorá je taká zaujímavá. Teda ja som bol taký akože brčkavé dieťa a samozrejme zvídavé, ako sa hovorí. A dostal som taký autobus na diaľkové ovládanie. Diaľkové, no to bol na kábli. A ja som celé to detstvo túžil, aby chodil rýchlejšie. Takže v jednom momente som to odrezal, ten kábel, a zapojil som to do zásuvky, kde samozrejme prebehla reakcia a ja som dostal elektrický šok. Hej. Teda trošku ma tam vyplo, ale nič sa mi nestalo. Ale odvtedy už nemám brčkavé vlasy. Sa mi vyrovnali. To nemôže byť pravda. Prečo? Neviem. Ja poznám aj druhú verziu, takže viem, že buď klamete teraz, alebo ste klamali v jednej predchádzajúcej relácii. Ale ten princíp je taký, áno? Áno. Akurát nehádajú dvaja, hádajú štyria, súťažia traja. Čiže čo v tej relácii vlastne tak akože najviac funguje? No, čo by som ja najviac teda ocenil, tak je briefing. To je príprava tých troch ľudí, ktorí vlastne jeden z nich hovorí pravdu a dvaja ostatní klamú. Lebo je to vždy naozaj dobre vymyslené a napriek tomu, že človek si hovorí, dobre, sú tu nejaké indície, cez ktoré by sme sa mohli vedieť dostať k tomu, že od začiatku bude jasné, kto hovorí pravdu. Veľakrát sa práve toto nedieje a veľakrát práve človek, ktorý pravdu hovorí a mali by sme ho uhádnuť, alebo teda hádači, tak sa to nepodarí, pretože je to celé tak dobre vymyslené, že človek, ktorý napríklad, vymyslím si, zbiera slivovicu, alebo pani, ktorá zbiera slivovicu, rozpráva o tom tak, že človek si hovorí, no nie, tak táto o tom nevie nič. Áno, toto čas som videl. No. Musím povedať, že je to teda ako veľmi nevýchovná relácia. Áno, v zásade áno. Zakázané sledovať malým deťom, lebo klamať je veľká zábava, aspoň tu. No dobre, tak to poďme otočiť. Možno, že je to o tom, že poďte sa deti pripraviť na svet, pretože vo svete sa bohužiaľ klame a poďme zistiť, kto klame, aby ste vedeli narábať s informáciami tak nejak relevantne. Vy ste Šoko si zažili takú tú... To je zvláštne, že vás ľudia vás normálne Šoko oslovujú? Áno, od malička naozaj. Vy ste si Šoko zvykli na tú hádaciu v inkognite, veľmi často vás vydáme. Aké je to teraz, keď to máte ukočírovať, odmoderovať? No to, teda môj pocit je dobrý, lebo dovolili mi rozprávať tak, ako to cítim, čiže je to do značnej miery improvizované, samozrejme máme scenáre, ale teda mám tam pomerne veľký priestor na to, aby som reagoval na chalanov. No a oni sú zdrojom naozaj veľkej zábavy a s nimi nejak koexistovať na tom pláce je veľmi príjemné, pretože sú to chalani, ktorí sú briskní, rýchli v momente, kedy naozaj mne niečo nevyšlo, oni to okomentujú a tým pádom sa z toho stane patent. A nemusíme ísť ešte raz, lebo vlastne tá chyba sa povýšila na zámer. O vás sa hovorí v dobrom, že dokážete vytvoriť neuveriteľný chaos. No a to je, myslím, akože ideálna funkcia alebo ideálna vlastnosť na to, aby ste sa stali moderátorom. Myslím, že režisér má obrovskú radosť, keď vás vidí na pláci. No tak to nemôžem to potvrdiť, ale je pravda, že niekedy sa vyberiem takým smerom, takými vetnými konštrukciami, že naozaj, no nebavme sa o mne, lebo ja som to prestal sledovať v momente, ako ten zvuk opustil moje ústa, ale že divák, alebo teda chalani, že by sa v tom nejak mali zorientovať. Ale dokážete sa udržať, proste aby tá relácia mala aspoň úvod a záver a titulky. Áno, no tak to pomáha, grafika je tam, čiže tá dosť nesie. Ja myslím, že áno. Vy ste, myslím, v tejto kombinácii taká, že tradičná. Áno, Peťka. Áno. Sedíte si úplne aj ľudsky? Ako by ste schopní túto šovku urobiť aj keď pôjdete normálne na pivo a nebudú tam kamery? Určite, určite. Život medzi vami je naozaj taký, že to nie je len hrané? Nie je to hrané, práve to bola jedna z vecí, ktorá rozhodla, že teda ja som prijal túto ponuku, lebo keď som počul, že tam budú chalani, lebo tak to sú chalani, takisto majú bazár. Mekčeňom na N. Áno, chalaňovia. Takže som povedal, že áno, toto je výzva, lebo vlastne my už sme niekoľkokrát spolu improvizovali, oni ešte kedysi predtým, ako vzniklo to ich známe zoskupenie improvizačné, tak ešte sa volali Nepripravení.
a v Astorke mali svoje improvizačné večery. My sme neskôr začali improvizovať ako 3T a párkrát sme sa spojili, prepojili a robili sme to spolu. Čiže na tejto platforme sa poznáme a viem, že sú to fantastickí kolegovia práve na improvizáciu. Strašne zaujímavé je, že človek si hovorí, že najprv herec vyštuduje to herectvo, stane sa takým tým presným, všetko vie naspamäť a tá improvizácia, že potom príde. Mm-hmm. Pokiaľ viem, vy ste presný, opak začali ste improvizovať a potom ste sa začali učiť texty. Je to presne tak. Je to tak. Ja som si povedal, že ja sa preimprovizujem až k reálnemu charakterovému herectvu. Stále ste verní aj stand-up komedy? Stále, áno. Aj keď je pravda, že ju trošku flákam, teda oveľa menej sa tam vyskytujem, ale je to vec, ktorá ma do istej miery sformovala a chcel by som pri nej zostať a udržať si nejaký ten kontakt s takým tým klubovým prostredím. Hovorí sa, že vy každý deň vlastne niekde vystupujete. Niekto mi hovorí, že dokonca aj trikrát vraj za jeden večer, keby človek začal trošku cestovať a že vás chytí trikrát v jeden večer. Stalo sa niečo také? Áno, stalo. A tak to sú také tie vyhrotené termíny decembrové, povedzme, kedy sú tie večierky a tak ďalej a ľudia teda ma pozývajú na tie eventy firemné. Tak stalo sa, že som teda mal 3 za večer, kedy som to obiehal. Bola tam ešte jedna ponuka, ešte mohla byť 4., ale to už som nebol schopný. No, našťastie ten stand-up je formát, ktorý nie je nejaký časovo náročný. V zásade človek príde a odrozpráva 15 minút, 20 minút, niekedy pol hodinku, takže dá sa to nejak sklbiť, ale nedoporúčujem to, dosť to škodí na kardiovaskulárny systém. Trošku ešte navnadíme divákov na túto reláciu, povieme, že dochádza k veľkej takej, že chvíľkovej zmene, alebo neviem, či trvalej zmene, proste sa tam babský element objaví v zostave. Áno. To bude len taká, že jednorazovka, Luizu? Nie. Práve, že takto. My by sme chceli, alebo teda bavili sme sa o tom, že bude naozaj veľmi dobre. A je cítiť, keď sa tam objaví ženský element, že zrazu aj my spozornieme. Takže bude sa to občasne diať a samozrejme tie dámy sa budú meniť. Dobre, začína, myslím, Luiza. Áno, Luiza. Veľmi pekne sa... Ďakujem, veľmi pekne ďakujeme za návštevu štúdiu, dávame priebežné titulky, ano. Pokračujeme. A či to bola pravda? A my v každom prípade neklameme, my iba pravdu hovoríme. Uvidíme. Ďakujem pekne.